opíješ auto a ideš. Čau, Miriam. Vaša naša trofej, tak a po fotečku takto s ňou. Keďže viete, že Štefan... Jak vyštartovali rýchlo testy. No. No už je, počkaj. Čo mám ťažného psíka? Ťaháka. Ježím. No už nám prší pekne. Kontroluje, či máme všetky rybičky. Skoro sme boli. Ale ty rýchli nás chceli pre zemi. Tu.